Mimochodom, 35 rokov čakala na svoju rekonštrukciu aj mestská krytá plaváreň v Košiciach. Koncom augusta sa začalo s výstavbou najmodernejšieho plaveckého komplexu na Slovensku. Ale viac už nám prezradí kolega Zdeno Zubák. Ja pozdravujem všetkých Košičanov a ja už stojím pri primátorovi Jaroslavovi Polačekovi. Pán primátor, tak čo môžeme sľúbiť Košičanom? Čo sa stane s našou plaváreňou? Najprv krásny podvečer. Mestská krytá plaváreň v tejto chvíli sa už rozoberá, môžete to aj počuť a vlastne aj vidieť. A tá veľká vec, ktorá sa stane, tak z mestskej krytej plavárne vlastne zmeníme túto plaváreň na Národné olympijské centrum plaveckých športov. A verím, že to bude veľká pecka a Košania sa už dnes môžu tešiť. Určite nás bude zaujímať termín, kedy sa už budeme kúpať v novom bazéne. Treba si povedať, že to je jeden obrovský projekt. Je to projekt za viac ako 16 miliónov eur bez DPH. No a tá samotná rekonštrukcia bude trvať 18 mesiacov, čiže podľa toho kalendára to vychádza na koniec roku 2024. Ale samozrejme potom príde preberacie konanie, kolaudácia, všetko to, čo treba. Čiže Košičania by sa mohli, ak všetko pôjde dobre, okúpať v tejto plávarni v Národnom olympijskom centru plaveckých športov niekedy na jar roku 2025. Vy ste už spomínali financovanie. Koľko to teda bude stať nás, Košičanov? Teda Košičanov to bude stať 50%, to znamená polovicu, pretože druhú polovicu z tých 16 miliónov eur nám dal Fond na podporu športu, ktorý sme predstavili tento projekt a tým, že tento projekt naozaj je výnimočný a na Slovensku 50-metrových krytých bazénov je ako šafránu, ak dobre viem, je ich 7, tak sme vlastne získali grant na to, aby sme mohli túto plaváreň, ktorá už vyzerá ako skanzem, mohli začať rekonštruovať. A vieme trošku prezradiť, čo bude nové vlastne v tej plavárni. Trošku sa zmení možno aj z hygienického hľadiska. Určite tam budú aj nové časti. Keby som to zjednodušil, tak neostane ani kameň na kameni, pretože môžete vidieť, že sa rozoberá strecha. Budeme celú plavárň trošku nafúkovať, aby bola trošku väčšia, pretože 8-dráhový 50-metrový bazén sa zmení na 10-dráhový olympijský bazén. Samozrejme tam budú aj rozplavové bazény, no a samozrejme to, čo je dôležité, strojovňa, fitness, šatne, wellness, všetko to, čo už moderná plavareň má mať, bude mať. A samozrejme sa pripravujeme aj na to, aby sme mohli v budúcnosti túto plavareň rozširovať. Ak sa teraz Košičania pýtajú, kam majú ísť plávať a čo s klubmi, ktoré využívali túto plavareň? Čo týka samotnej rekonštrukcie alebo tejto fázy, ktorú môžete vidieť, je to už vlastne druhá fáza, pretože prvá fáza rekonštrukcie už prebehla a to je v blízkej vzdialenosti odtiaľ asi 100 metrov je prekrytý 33-metrový bazén nafúkovačkou ako takou. Tento 33-metrový bazén má 8 dráh, tento bol 50-ka 8-dráhová. Ak všetko pôjde tak, ako máme naplánované, budúci týždeň by sa mali spustiť prevádzku. Samozrejme, musia sa odobrať vzorky, regionálny úrad verejného zdravotníctva, keď nám dá povolenie. Verím, že od pondelka budeme môcť prevádzkovať a pre verejnosť, ale aj pre kluby spustiť tento bazén. Samozrejme, hľadali sme odpovede, ako zvýšiť kapacitu, pretože samotné táto rekonštrukcia a premena na Národné olympijské centrum plaveckých športov nie je len o nejakej paráde, ale je to o zvýšení kapacity, je to o znižovaní energetickej náročnosti. No a ak sa pýtate na kluby, samozrejme, trošku sa ten proces komplikuje a museli sme urobiť všetko preto, aby sme opravili a dali do prevádzky všetky výukové bazény v meste Košice, ktoré má mesto Košice na svojich základných školách. Je ich 5, tie sú pripravené, tie budú slúžiť práve deťom na výuku, ktorí chodili voľakedy tu na mestskú krytú plaváreň. No a dobrá správa je, že za pár dní, verím, aj Košický samosprávny kraj oznámi, že máme v prevádzke aj 25-metrový bazén v mestskej časti Šaca a verím, že všetci tí, ktorí potrebujú plávať, si nájdu svoj priestor a čas. Tak my v tejto chvíli ďakujeme za tieto informácie a ostáva nám len pevne veriť, že všetky termíny budú dodržané. Odozdávam slovo späť do štúdia. Aj my ďakujeme veľmi pekne za aktuálne informácie.